Naťahovať čas, že nebudú vyčkávať na nič, aby si tento duel nejak nestiažili. Ale mal to náročné proti dotierajúcemu Holému. A tu je príležitosť na protiútok, traja proti trom, Sunday. Pripravuje si to na pravačku, bol tam faul, no a píska sa. Kombinácia na krátkom priestore, zatiaľ Trenčania využívajú najčastejšie tohto muža. Sunday, pekná spätná prihrávka, Gajdoš a Demitra. Ostatné výsledky. Mestská Streda vyhráva v 20. minúte v Gabčíkovej 1-0. Venujeme sa teraz šanci Trenčanov, ktorí môžu skorovať aj druhý gól. Sunday. Hráči Vrbového si nedali pozor práve na osamoteného Sandeja. Nebol v postavení mimo hry, loptu si ale nespracoval ideálne, až teraz ju posúva na Sandeja, ktorý si obhadzuje svojho strážcu a zvyšuje na 3-0. Veľmi pekná individuálna. Radi zopakovali ten 0-ročný, dá sa povedať, úspech.